Ahojte, som jeden z webrangerov, prichádzam vám povedať príbeh. Je o dvoch chlapcoch. Mladší chlapec si chcel písať so starším. No keď mu napísal, starší nemilo odpovedal. Keď si to mladší prečítal, odpísal niečo, čo možno nemal. Čakal ho výsmech a verejné poníženie. Chlapci to zdieľali na Facebooku. Keď to mladší videl, mal rôzne pocity. Napísal komentára. Nič viac. Môže to pokračovať akokoľvek, je to len na nás.